Vážené dámy a páni, dovoľte, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva, ktoré bolo pozvané a zvolané na základe pozvánky, ktorú ste obdržali. Aj z pozvánky ste dostali program dnešného rokovania. Prvým dám hlasovať o programe, respektíve o doplnení programu. Navrhujem pracovné komisie na nasledovnom zložení. Do mandátovej komisie navrhujem pána poslanca Kutnánika, pána poslanca Belišíka, do návrhovej komisie pána poslanca Jankuliaka, pána poslanca Černíka, za moderovateľov zápisu poslancov pána Čapáka, pána Zanovita a za zapisovateľov pána Kovaliekovi. Sú nejaké výhrady k týmto zloženiu týchto komisí? Keď je tam hlasovať, dám do všetky komisie, ak si hlasujte, kto je za, myslím, ruku. Ďakujem, že proti, nikto zdržal sa, nikto. Všetci prítomní poslanci sú za. Takže, čo sa týka programu dnešného zasadnutia, sú nejaké návrhy na doplnenie. Ja som včera poslal jednoznačný poslancov aj vedení Mestského úradu, pretože by som chcel teda hlasovať o všeobecne záväznom nariadení, že sa nám z toho obmedzí na žádny úvier zákon 170/2005. Nakoľko v septembri sa text návrh bol prerokovávaný, tak v rámci teda diskusie vlastne vidíme, že teda to ešte nie je ukončené, že tá téma sa môže vrátiť na koľko zákon veľký bol vykomunikovaný vykonanie a vlastne sa prezidentom schválil Národnej rade, čiže ako teraz by som vlastne chcel požiadať teda znovu o hlasovanie. Teda týmto ako dopojiť do programu a ani ak by sa to dalo za ten bod 1, ak tá informácia o činnosti môžeme ako prvý podať a potom všetky body posúdiť. Dobre, ako vaša vôľa, ja len chcem povedať, že si uvedomte, že do budúcna treba zachovať ten program, že nie je to prvýkrát, čo sa narúša ten program, potom z toho programu ako toľka nie je ako nič, ale samozrejme ja k tomu nemám, to znamená, že zaraďujem to ako bod číslo 2 a body 2 až 9 sa posúvajú po jednom miestom ďalej. Takže dám hlasovať o doplnení alebo o programe s tým doplnením, to je za nechtýne ruku. Ďakujem, to je proti, nikto, zdal sa, tiež nikto, všetci prítomní poslanci sú za. Môžeme pristúpiť k bodu číslo 1 dnešného programu, a to je informácia o činnosti Mestského úradu, ktorý odozdáva prednostojení sa páči. Ďakujem, takže za posledný de facto mesiac, keď sme sa tu stretli od 5. novembra. Sice krátka doba, ale veľa vecí sa udialo v meste, predovšetkým máme na mysli investičnú činnosť. Všetky akcie, ktoré sme schválili na začiatku roka, sa vlastne dofinalizovali v mesiaci november. Konkrétne ulice, asfaltovania, nové ulice, keď si to zhrnieme, aby sme to mali po poriadku. Ulica Mlynská, Sladkovičová, vrátane časti nad oporným múrom na Mlynskej ulice, vrátane panelovej cesty, ktorá vedie k Záchranárskej posade, vrátane časti Slepej ulice na Sladkovičovej ulici. Ďalej to bolo za Salesianovej ulica, plus parkovisko pri ihrisku Salesiani, ulica Borinová, Šipová, Poľanová, Kvetná a Lesná sa vyasfaltovali v šírkach 4 metre, 7-8 cm. Ďalej sídlisko Brehy, vyasfaltovali sa 3 detské ihriska,
Rozšírila sa ulica Slnečná v jej vrchnej časti, pribudli nové parkovacie miesta na tejto ulici. Ďalej sa zrekonštruoval chodník pod Papučou a okolo materskej školy dole v tej predajni. Ďalej ulica Zubrohlave, tá sa vyštrkovala dvoma vrstvami, hrubá vrstva hrubého makadamia a vrchná finišerom natiahnutá. Ďalej sa opravil hospodársky pavilón materskej školy na Bernolákovej ulici, zateplila sa, vymenili sa okná, plus sa zrekonštruovala terasa. Ostatné veci, ktoré sme robili na úrade mimo investičnej činnosti, bola príprava rozpočtu, všetky ekonomické agendy, pripravili sme toto zastupiteľstvo, riešime formu technických služieb, pretože zo zákona nám vyplývajú niektoré povinnosti, čo sa týka pomeru podnikateľskej činnosti k hlavnej činnosti. Riešime to s auditorami doteraz. Pripravili sme kalendáre mestské, už sú v tlači, takže začneme ich roznášať teraz pred sviatkami do každej domácnosti a pripravujeme technické veci ohľadom vydávania parkovacích kart, aby sme to mohli stihnúť jednak po tej technickej stránke, ale aj organizačne, čo sa týka pracovníkov úradu, ktorí to budú zabezpečovať. Takže toľko za ten mesiac, okrem toho spolu s Ľubčenkom a ďalšími organizáciami sa uskutočnil Mikuláš, pred pár dňami celkom pekná akcia, takže bolo toho zase ten mesiac. Ďakujem. Sú nejaké dotazy na pána prednostu? Ak si dobre pamätám, tak naposledy tu boli dve veci, ktoré sme uložili pánu prednostovi a nepočul som o nich ani zmienku. A to bolo, že Mestské zastupiteľstvo námestové ukladá prednostovi Mestského úradu v námestove začať konanie na odstránenie stavby a Mestské zastupiteľstvo námestové ukladá prednostovi Mestského úradu do najbližšieho Mestského zastupiteľstva vypísať súťaž na využitie územia v areáli domova sociálnych služieb. Tam je to termín do konca januára. To bolo nešťastné na do najbližšieho, do konca januára, čiže na tom pracujeme a samozrejme na tej stavbe, na oceľnej tej stavbe robíme kroky. Dobre, lebo sú to aj spomenú, tak ja sme to trošku vedeli. Ďakujem. Sú ešte dotazy? Keď nie, máme druhú časť tohto bodu, to je plán kontrola plnenia uznesení a plán kontrolnej činnosti. A prvý rok 2013, teda slovo pánu vládu kontrolórovi, sa páči. Pani poslanci, takže na riadnom zastupiteľstve konanom 5.11. bolo prijaté 17 uznesení, z toho 14 krát schvaľujúce, 2 ukladacie, 1 krát verejné vedomie. Tieto ukladacie, už nebudeme ani čítať, pán poslanec, ale tie sú ešte stále samokontrolné činnosti som predložil. Mám začiatku kontrolu na technických službách, neviem, stále ešte nemám ukončenú, lebo sa tam bojím s sebou politiku, takže politiky to dopadne. Ale už sa príde. Ďakujem. Sú nejaké dotazy na pána kontrolóra? Pán poslanec Jakubák. Chcem sa opýtať ešte pána kontrolóra. Na 8. zastupiteľstve sme schválili kontrolu ohľadom ulice Mlynskej. V akom to je štádiu? Ja som vám poslal správu o tej kontrole. Ja som na poslednom zastupiteľstve prečítal s tým, že ja som mal nejaké výhrady a vy ste sa potom o tom bavili a proste ja som to nechal v tom štádiu, ako to je. Znamená, že nedostal som od vás žiadne pokyny ďalšie, takže... Budeme ešte môcť interpelovať. Dobre, ďakujem. Sú ešte ďalšie dotazy? Poprosím na druhú komisiu
uznesenia k tomuto bodu. Mestské zastupiteľstvo námestové schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na prvý polrok roku 2013. Prosím, hlasujte, kto je za, nezvúňte ruku. Ďakujem, kto je proti, nikto. Zdržal sa, nikto, všetci, ktorí sú za. Prvnež ideme k tomu bodu číslo 2, aby som ešte využil takú zmenu spravil, okrem teda je tu pán riaditeľ technických služieb a výtorného podniku. Či sú v vašej strane nejaké dotazy, že oni dvokrát sedia celý večer aj do 9, do 10 a jednoducho nemajú, není na nich nič. Čiže pokiaľ ja by som využil na tento úvod nejaké dotazy, ak sú na nich, môžu tu sedieť ďalej, len aby to nesedeli do večera. V rámci interpelácií sa môžete pýtať hoci čo všetko, a sa povedať tam tá lehota, kedy odpoviem písomne, pokiaľ neviem odpovedať priamo. Môžem sa pýtať riaditeľa technických služieb. Na brehoch sa zakopalo ten veľkoobjemový kontajner, a sa vyberal naspäť po týždni. Prečo to bolo? Sa nevyberá. Ten kontajner chceli ukradnúť, keď sa opravovala cesta, keď sa rozširovala cesta. Sme ju preto zobrali odtiaľ. Ukradnúť ju chcel. To je ako vyťahli na stade? Presne, keď bolo minulé zastupiteľstvo, tak večer o 10. som ešte išiel odtiaľto, oni tam akurát kopali, tak ešte kontajner bol osadený ráno, o 4. som ho našiel, už bol vyhodený vonka. Si ho asi takto nachystalo, chceli zobrať odtiaľ. Tak preto sme ho dali preč, nečakali, kým sa dorobí cesta a potom ho osadíme naspäť. Takže poje naspäť. Ja som si všimol, môžem ja, či? Vybudovali ste retardér za gymnáziom, neviem, kto ho budoval, či technické služby ho budovali? To išlo súťažou, robila Firma, ale bolo by dobré tam na tú cestu a už z ďalky označiť aj spomaliť, lebo... Je označené. Už to označili? A ešte tu bol jeden podnet od občana. Čo sa bude diať, keď sa dostopí sneh a bude tiec voda po ceste, či to tam nebude stáť? Takto. Ako drenáž alebo niečo. Keď tá jazda, tak tam pri žiadnom retardéri nestojí, lebo tie auta stíhajú rozjazdiť tú vodu. Ale ak sa bude diať taká vec, tak my sme s tým rátali kúsok vyššie otokový kanál. Tak sa tam dá otoková mreža, bude stekať po celej šírke, len to nechceme robiť teraz zima. Tak sa bude piť cesta. Tak je to už označené, hej? Jasné. Minulé, že tam letel nejaký z dola hodiny. Tam letel, keď sa robil ten retardér, bola uzavretá celá cesta a zhora letel taký 20-náročný chalan, palil do toho retardéra, skoro tam robotníkov zabol, takto jazdia na mysle. No veď to je dobrá vec a možno, že bolo dobre to aj podporiť a začať budovať aj na iných cestách, takéto niečo podobné. A neviem, či ste rozmýšľali aj buď dať na spod nejaké svetelka alebo odrádzky, aby to už z diaľky, alebo to osvetliť. Lebo by mali byť osvetlené prechody. Rozmýšľali sme nad tými narážacími obrázovými svetelkami, čo svetlá. Alebo len nejaké reflexné tam dať. Reflexné pasy nie. Bývajú také svetelka, kde sa dávajú celú cestu. Dobre. Ďakujem. Ešte, ak môžem, ja chcem povedať len toľko, že za ten rok, čo tu pán riaditeľ technických služieb prišiel a zažil asi za 10 rokov najväčšiu zimu a kalamitu, ktorá bola predtým, dúfam, že tento rok taká nebude, tak myslím si, že v tejto funkcii s tým, čo sa prerobilo na technických službách, si vedie veľmi dobre. Toľko na konci roka. Ešte by som, teraz som si spomenul, keďže v priebehu roka sme mali viac tých pýtaní, naposledy, čo som sa pýtal, bolo, v akom stave je karanténna stanica v tom areáli technických služieb? Takto základová platňa, že vybudovaná, tu sa zvárajú potierce, takže do týždňa bude hotovo. Bude to 10 potiercov. A ako sa potom plánuje ďalej? To znamená,
to technické zabezpečenie už bude vybudované, plánuje sa niekto z tých pracovníkov, ktorí sú v tom areáli, že sa budú starať o tých psov, alebo sa zoberie nejaký človek, alebo to budú robiť dobrovoľníci, aká je vízia ďalej? Je to areál skladky, čiže tam sú len určití ľudia, čo sú oprávnení na to sa tam pohybovať v tej skladke, čiže tí ľudia, čo sú už tam hotoví, tak sa porieši s nimi, že sa budú aj tie psy.